Ježi božinku, čo to tu je za burinu? To tu predtým nebolo. Čo je? Kde sú všetci? Išli si umyť rúčky. A ty si bežkaj, navarila som obedík. Ale čo? Obedík? Umyť si rúčky? Máme tu nové maniere, čo? Hrajnohova éterická demoverzia sa šmahom ruky premenila na panovačnú full verziu. Presne ako v manželstve. Ešte aj hejtmana podsadla. Fuchtľa. Kolotoč zmien a noviniek v našom tábore sa roztočil ako ruská ruleta. S jediným rozdielom. Deva mala vždy nabité. Tak, a teraz si zaspievajte zbojnícku hymnu. Neboj sa pánov, veru ani drábov, pán Boh vie. Vie. To krásnou rukou siahne na moje čerešne. Čerešne. A druhá sloha. Som zvedavá, či ju viete. Otnem pahýl veľkopanský, vypichnem pohľad za sobanský, neuhnem ani opiať, vypájem moc, zbijam, potom môžem sa nažrať. No, dobrú chuť, chlapci. Dobrú. Stop! Servitočky. Milá deva spanilá sa začala pekne rozbiehať. A z tichej nežnej dievčinky sa stala pekná Xantippa. Stop! A pomodliť sa. Otče náš, ktorý sa nebesí, ak podsved sa na tvoje príď kráľovstvo, tvoje buď vôľa, tvoje nebesí, tak i na zemi. Mala to diabolsky prepracované, ale stále si držala dekorum nepoškvrnenej Madony. Neuvedz nás do pokušenia, ale zbav nás za jeho. Amen. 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 Stop! A príbory sú na čo, chlapci? My by sme to radšej vychlípali ústami. Dobre. Ale počkaj! No, deva moja spanilá, sa neurážaj! Božinku, to bola šmakocinka. Zážitok na celý život. Vám to nechutí? Ale chutí! Chutí! Chutí vám! Presne to! Chutí! Chutí vám! Ale však nám to chutí! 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 Tak, chlapi, a máme tu problém. Máme.